Naša budova školy je umiestnená v centre obce Spišské Bystré. Súčasťou školy je materská škola, 9 ročníkov základnej školy a školský klub žiakov. V budove našej školy má svoje miesto aj základná umelecká škola s tanečným, výtvarným aj hudobným odborom. Sme škola, v ktorej každý žiak môže nájsť a prejaviť svoj talent. Výchova a vzdelanie je u nás na prvom mieste. Naša základná škola má už dlhoročnú tradíciu. V roku 2020 škola oslavila 60. výročie svojho vzniku a počas jej pôsobenia z nej odišlo už niekoľko tisíc žiakov. Mnohí sa stali úspešnými absolventmi. Náš školský vzdelávací program je zameraný na rozvoj pohybovej gramotnosti a rozvoj zdravého životného štýlu. Na hodinách hraného kruhu rozvíjame životné zručnosti žiakov. Pri vyučovaní sa využívajú nové tabule s dataprojektormi, tablety, interaktívne tabule či rôzne moderné, názorné pomôcky pre jednotlivé predmety. Škola sa každým rokom postupne vynovuje a modernizuje. Tvoria ju 2 školské budovy, v ktorých nájdeme modernú učebňu fyziky, 2 učebne informatiky, 2 kvalitne vybavené učebne cudzích jazykov so slúchadlami, rovnako aj novo vybudovanú školskú knižnicu s aktuálnymi detskými titulmi, jedinečnú učebňu dejepisu a geografie, ktorá nás prenesie do virtuálneho sveta. Snové zelen oddychovú miestnosť pre žiakov s podpornými opatreniami. Veľkú je malú telocvičňu, posilňovňu, saunu, školskú kuchynku aj školskú jedálňu. Súčasťou školy je aj exteriér. Ihrisko s umelým trávnikom, 2 multifunkčné ihriská, workoutové, basketbalové i streetballové ihrisko, atletická dráha, klzisko, dielne, školská záhrada, eko-učebňa. Záhrada, ktorá učí. Zamerali sme sa aj na vytváranie vzťahov žiakov k práci. Žiaci sa zapájajú do práce v našej vynovenej školskej záhrade, rovnako ako aj v technických dielniach. Pravidelne organizujeme rôzne ekoaktivity, ktorými sa snažíme vychovávať mladú generáciu k úcte v prírode a životnému prostrediu. Areál školy sa využíva aj na učenie vonku. Pedagogický kolektív našej školy je plne kvalifikovaný. Všetci sa spoločne tešíme zo žiackych úspechov, podporujeme šikovné a talentované deti a rovnako nezabúdame aj na povzbudzovanie slabších žiakov. Navzájom sa inšpirujeme a podporujeme. Naši žiaci môžu navštevovať mnoho voľnočasových krúžkov, ktoré vedú naši skúsení učitelia alebo externí spolupracovníci. Sú to napríklad krúžky volejbalový, športový, strelecký, turistický, Lego programovanie, divadelný, výtvarný a iné. Pre žiakov v škole pracuje tzv. Inkluzívny tím. Školský psychológ, špeciálny pedagóg a výchovný poradca. Naša škola sa každoročne zapája do mnohých súťaží a akcií, ako napríklad predmetové olympiády, Európsky deň jazykov, Pythagoriáda, Týždeň vedy, Viazeslav Kuby. Organizujeme Mikuláša, karneval, Deň Matiek, dejepisné popoludne, Vianočnú burzu, čitateľský marathon, športové súťaže, exkurzie, besedy, lyžiarsky a plavecký kurz pre žiakov a mnohé ďalšie aktivity a podujatia. Veľkou výhodou našej školy je aj to, že jej súčasťou je aj materská škola. Deti sú v kontakte so školou už od útleho detstva. Navyše naša škola umožňuje žiakom navštevovať aj súkromnú umeleckú školu Rosnička. Žiaci môžu navštevovať aj 2 súkromné jazykové školy Target a Helen Doron, ktoré pôsobia v priestoroch základnej školy. Medzi dlhodobé ciele školy patrí kvalitný výchovno-vzdelávací proces, vzdelávacie výsledky žiakov, merateľné výstupy ako testovanie 9,
výsledky prijímacích pohovorov na stredné školy, starostlivosť o deti nadané, no aj o deti s podpornými opatreniami a deti zo sociálne znevýhodneného prostredia.